V minulosti sme si lampiónový sprievod spájali s oslavou niekdajšieho politického zriadenia. Rodinné centrum Drobček v Námestove však zrealizovalo pochod z iného presvedčenia. 11. novembra sa oslavuje Deň svätého Martina, ktorý je patronom bratislavskej arcidiecézy, že ho v 4. storočí a podľa legendy sa napriek príšernej zime podelil o svoj pláž so žobrákom. Keď zomrel biskup v Tour vo Francúzsku, ľudia si želali nového biskupa Martina a hľadali ho dokonca lampiónmi. Na pamiatku príhody, keď Martina hľadali ľudia lampiónmi, sa v mnohých mestách konajú lampiónové sprievody. Uplynulú nedeľu aj v Námestove. Prečo ste sa rozhodli realizovať tento lampiónový sprievod? Viete čo, bola to taká myšlienka, že sme dlho nič nerobili pre mesto a že by sa to mohlo. A čítali sme ohľadom toho, že v iných mestách sa na Martina, na Svätého Martina konajú lampiónové sprievody, tak sme si to spojili s tým a povedali sme si aj my, že spravíme lampiónový sprievod, keďže tu už strašne dávno nebol. Keďže ja nie som námestovčanka, ale sú tu väčšinou, čo sú členkami našimi námestovčanky a oni na to pamätajú strašne dobre, že majú pekné zážitky z toho lampiónového sprievodu, tak sme chceli vlastne vrátiť staré časy späť. Neobávali ste sa toho, že tento lampiónový sprievod budú spájať povedzme pred 20 rokov s tou minulosťou? Neviem. My sme to chceli spojiť s tým vlastne s tým Martinom hlavne. Preto som to aj povedala na začiatku všetkým ľuďom, že preto to je, preto sme to my spravili. Kedy si sa tie lampiónové sprievody konali podľa mňa kvôli inému. Nie ako my. Účastníkov sprievodu bolo na prekvapenie dostatok, predovšetkým najmenší mali z toho skutočnú radosť. Vzhľadom k poveternostným podmienkam sa nepodarilo vypustiť balón šťastia, akcia však splnila svoj zámer. Môžeme predpokladať, že o rok tu máme lampiónový sprievod v Námestove opäť, aspoň dúfajme. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.